jebanci. Šiterský koko na to nebaví, proč? Hej! Dobre. Predali jsme ľudia, bohužiaľ. Iž to je kokot! Priebaný! Čo sú bandráci, aby som ich tak pobil, ty koko, mňa to nebaví, tak to hráš! Prečo ja? Prečo musíme hrať s kokotmi? S kurvenými? Bože môj! Pekne. Nula! Ty kokot! Dobre, mám to v piči. Dobre. Dobre! Z prvej! Dobre, ja to mám piči. Z prvej mi dal hlavu, ako ty robíš srandu? To čo má byť, ty kokot? Hlavu mi dá. Hlavu na jedno! Ja to jebem! Toto ja nebudem, počkaj, ja niekomu dá napíšu, chlapci. Nejakého odvážlivca by som chcel, čo mi zaklope teraz a povie mi, že som slabý. Ty kokot, chlapci, by som mu vypichol oči, ty kokot, prstami normálne. Ja nemám rád tých cheaterov, jebam, mňa to nebaví proti ním. Je proste v kíde. Cheaterský kokot! Čo to má byť? Čo mám spraviť? Mierim na teba. To je pičovina proste! Ja ho chcem zbiť, ty kokot, som stretnúť! Na lánke! Ty kokot, aby som ho pripútal normálne na tú vlakovú onu, ty kokot, čo tam ide vlak potom, vieš? Na kolajnice. Bože, to je kokot skurvený. Pojebany. Chlapci, ja mám nervy jak kokot, chlapci, ja sem niekoho zbiť. Decko vyjebané. Skurvené. Je tu na banáne, pomôž mi. Čo ti jebe? Ja to mám piči už. Že by to spojil. Jebem na nich, nebude. Čo mám robiť, ty kokot? Dobre. Čo mám robiť?